Kam ideme, Jessica? Do budúcnosti. Jessica! Počula si? Tež tak odpovedal. Počuješ? Volia na uši kvôli tebe. Proste pozri sa na to. My keď niekam ideme, pozrite sa na tú fotku, prosím vás. To je normálne? Tu kabel. To je však ty normálne, že abrakadabra. Normálne dead metal, hneď. My keď ideme niekam s Jessicou, tak toto musí byť nad nami. Sem tam tornádo, sem tam A infúzia. že treba dávať pozor aj na noc. Ideme. Počkaj, Zdenka, ale tebe som tiež mohla dať mikrofón. Ja ti za chvíľočku dám, počkaj. Čo robíš, Helenka? Ja nemám servisky. Si tam musím dať papierik. Normálne noviny si To dáva do je ucha. prežitie. Možno si niečo prečítaj. Možno by sme prežili aj na fotostenom. Takže ideme na Šťavnické menhiry, na Rosniarky. Počasie je príjemné. Niekedy sme chvíľami mysleli, že nás tu zastihne tornádo nejaké. Ale čo není, môže byť. Zaplatili sme krvou. Som sa hneď porezala zo štartu. No a môžeme si niečo aj povedať o tých menhiroch. Čo sme sa dozvedeli? No, vznikli nedávno, v roku 2018. 2018. Autorom je Slavomír Búci. Čo ťa dnes zavolalo na toto miesto? No určite Gaia, Matka Zem. Je veľmi dôležité sa správne uzemňovať a ja teraz ako plánujem sa vyzuť a trošičku načerpať energie aj Dobre, že hovoríš. z mojich nôh. To urobím hneď. Lebo naozaj si možno ľudia myslia, že to je nejaký ezoterický žvázd, ale tie protizápalové procesy mám odskúšané sama na sebe, že funguje to. Milí priatelia, či už máte nejaké zápaly alebo teplotu, tak tá zemička fakt sťahuje. A strebe, no. A že to najväčšie bohatstvo, ktoré máme, je ten čas, ktorý môžeme venovať sebe a svojim blízkym. A že všetko, čo potrebujeme, tak v tejto chvíli vlastne máme. No. Ja, ty si ich tam nenechala? Ja si svoje zobrala. Však to musíš sa vyzuť, keď ideš k niekomu domov. Ty si myslíš, že tu nikto nežije? To pri východe ja sa obujem. Tam je ale nejakí škriatkovia ti zoberú ráraškovia topánky. Nevadí. Tak ja si ich nechám tu. Tak. Ty si nechávaš pred tieň, ja som si nechala pred vchodom. Tam dole sa nachádza Kalvária. Nádherné putné miesto. Možno, že sa tam aj tam dneska vyskytneme. Takže sa nachádzame na krásnych vulkanických existujú aj také príbehy, že sa dalo cez menhiry v určitých časoch cez kamenné koruny cestovať v čase. V jakej vlastne výške to sme? 940 metrov. 940 metrov. Je to pecka. Takto spontánne sa zobrali. Dávam dar tejto zemi. Dar vody.
dnes tak veľmi vzácny. Kameň života a svetla, ďakujeme Ti za cestu, ktorá nás priviedla až sem. Za slovo, ktoré nám prichádza, za múdrosť, ktorá v nás dozrieva, za všetko, čo sa dnes dotklo nášho srdca. Veď nás cestou poznania, daj nám múdrosť rozlišovať, čistotu srdca príjmať a odvahu kráčať tam, kam nás voláš. Nech v nás zostáva živé to, čo nám bolo zverené. Nech naše ruky poznajú službu, naše srdce lásku a naše slovo pravdu. Kráčaj s nami do všetkých miest, ktorými ešte budeme prechádzať. A keď zabudneme, pripomeň nám naše meno. Pripomeň nám náš pôvod. Pripomeň nám našu cestu späť k Tebe. Nech si... Jak sa cítiš? Ako znovu zrodená. Klišé, ale je to tak. Mali sme takú chvíľku tam pre seba, že sme stihli tak chvíľočku. Potom sa dovolili lidé. Ale naozaj mi tam prišlo ako dôležité vyhradiť si ten čas pre seba a vyživiť tú dušu, aby sa naplnila a mohol byť človek potom rozdávať ďalej tú energiu. Jessica, ty si jak proste v tvojej rodine, jak proste je to Rilsko také, kde je tá palma, ktorá fučí do inej strany, keď je Áno, hurikán. Jessiku môžeš ohnúť, ale nemôžeš ju zlomiť. Bresika. Používaná na strašenie detí v Amerike. Krásny les, nádherný, voňavý, taký bučky. To je koberec. Kobercový les. Zrodenie vesmíru. Na počiatku nebola ani geológia, ani skaly, ani minerály, ani zem. Neboli hviezdy, ani galaxie. Na počiatku nebol vesmír, priestor, ani čas. Pretože na počiatku bylo slovo, logos. V 30 rokoch 20. storočia ako odpoveď Hubbleho objavuje, že vesmír sa rozpína. Veľký tresk. Začiatok vlády hmoty. Temný vek. Zrodené hviezdy galaxií. Pekné. A naša cesta pokračuje teď do mesta. Že chceš ísť ešte na Kalváriu, ne? Uvidíme. A teraz ideme do divnej panej. Čo sa stalo? Normálne sa mi ukázala, že Dick je nejaká pekná kaviareň a ostralo ma to. Budeš šťastný. Máme šťastie. Kelišová. Dobrý den, pani Kelišová. Dávajte pozor na celú ulicu. To je s Bohom Šťavnica. Na budúce. Tak máme výletík. Za nami ešte nás čaká cesta. A hodnotíme to ako veľmi dobrý spontánny výlet. A kúpili sme čokoládu takému milému parkovnému deduškovi, že? Ešte bol chutný, mal také dobré oči, jak sa povie. Že z neho išlo takéto prirodzené, taká človečina proste, ne? Že duchovno prirodzené, ale taká tá proste človečina, dobrota. Bolo na ňom vidno, no, že asi to nikto nikdy pred nami nespravil. Sa pýtal, že koľko stála tá čokoláda. To vlastne bol chutný
Že nám to odráta z parkovného. Bačík, no. Také dobré oči mám. No. Čas treba proste vypadnúť a dopriať si. No. Nejak sa vyživiť proste. Nejak sa zazdrojovať. Kým telefón, aby nepadol. Vyživiť, Po 200 metroch drž. To je odkaz. A robiť veci inak, ako sme každý deň zvyknutí ich robiť. Všetko inak. Než teraz ma napadlo, že vlastne na začiatku, jak sme šli, sme sa rozprávali a niečo som spomenula s veveričkou asi za 60 sekúnd, fakt mohla to byť minúta. A hneď zase idem okolo Rosniarky, to nevede. No a neubehla asi ani minúta a prebehla nám proste veverička cez cestu. A keď som si pozerala akoby odkazy z animálnej ríše, tak veverička odkazuje na spojenie so zemou a s nebom. Že ona proste vozí aj po zemi, ale aj po korunách stromov. Sranda, že vlastne je také isté prepojenie Aiwai Menhiri, že znova prepojenie koreňov zeme s korunou a s kozmickými predkami. Takže spojenie so zemskou líniou a spojenie s kozmickou líniou. A zasievanie semien z prítomnosti, ktoré nám budú tvoriť budúcnosť. Áno. To tiež ešte s tou veveričkou nejako, no. No ale mali sme tam krásny čas, lebo v podstate sme tam neboli ani nejak úplne dlho, ale ja si myslím, že v tej prítomnosti sa asi čas úplne nemerá. Lebo stihli sme, čo sme chceli, alebo teda čo sa chcelo diať, proste len tak byť. No a keď sme sa aj domodlili, aj dospievali, tak sa zrazu vyvalili ľudia. Takže to bolo také presne jasné znamenie, že je čas sa posunúť. Jo. Ale Šťavnica je krásna, ešte by som chcela určite zažiť Kalváriu si niekedy pozrieť ešte a vystúpať si ju a pozrieť si to chutné miesto. No a teraz ideme cez serpentíny. Trošku. Zase bude hlavka boleť. Tlakovky. No. Tak. Majte krásny deň. A možno, že budem pridávať občas takéto nejaké vsúky z mojich výletov. Uvidíme, jak sa to bude odvíjať v prítomnosti. Lebo však viete, že niekedy to proste nejde. Niekedy je taká energia, že sa urobí pár fotiek a není úplne priestor alebo ani chuť nejako natáčať a niekedy je ako dneska. Ja som chcela už dávnejšie, ale vždycky som sa na to vyprdla proste niekde v polke alebo ani na začiatku. Takže sme sa smiali, že toľko sme s Jesskou vlastne precestovali a že nakoniec začíname vlastne Šťavnicu. Ale zase má to symboliku, začíname na Slovensku. A práve sme sa bavili o tom, že či to nebol náš prvý výlet, alebo jeden z prvých spoločných výletov, keď sme sa zoznámili, takže symboliku to má pre nás obrovskú. Medzi tým sme precestovali naozaj kus sveta spolu a vždy mala Romanka tento impuls, že bude natáčať nejaký svoj blog. Väčšinou to fakt skončilo na prvom parkovisku, kde sme tankovali. Jo. No a prinášame ho od miesta, kde to celé začalo. No. Naše púte. Ale teda vlastne, keď už sme vlastne v tej putnej téme, už to vyzerá, že to končí. No vidíte, toto sa tu bude možno diať. Treba slýchať. Ako ty vnímaš Boha? Aké je pre teba spojenie s Bohom, alebo kde ty cítiš a vnímaš Boží dotyk alebo prítomnosť tejto inteligencie? Úplne v každodennosti, naozaj hlavne v tom prítomnom okamihu. Ja sa priznám, že ako aj mnohí, tak aj ja som utiekala k tomu Bohu, keď bolo zle. Že naozaj, keď boli ťažké chvíle, alebo som potrebovala nejakú podporu, ktorá mi fyzicky chýbala, tak som sa utiekala k Bohu a práve vtedy som sa s ním zhovárala a prosila som o znamenie, radu, silu, ochranu. Ale čím ďalej, tým viac ho cítim aj práve v takej tej vďačnosti, že neboli ma telo, svieti slnko, pozerám sa na moje kone, na moje psy, na ľudí, ktorých milujem a ja tam proste cítim toho Boha. Že už to není tak, že je pri mne, alebo teda, že sa k nemu utiekam, ale cítim ho naozaj, že všade, úplne, že všade, v každom liste, v každom strome, v každom pohľade, že už si úplne nemyslím, jak som si myslela to, že som strojcom všetkého, čo sa mi v živote deje, ale naozaj cítim, že nejaké veci sú nám predurčené zažiť. Ani nie sú to tresty a možno ani skúšky, ako sme to vnímali, ale je to cesta. A tá cesta je zároveň tým cieľom, čiže sa učím iba plynúť s dianím, so životom a byť v neustálej dôvere, že je všetko v poriadku a že som pod ochranou Božej ruky. No, tak to si úplne vyjadrila, lebo si vlastne sa dotkla úplne
Teraz sme sa o tom bavili na šaleme. Presne, není to o tom, že teraz mi zalahlo v ušiach. Aj mne. Že není to o tom vzpínaní rúk v čase nejakých nesnás, hej? Ale že sa vlastne staneš tým bytím, kde ty vnímaš, že ten Boží prietok neustále v každej jednej chvíli tebou preteká, hej? Že to není len, že, jak si hovorila, že si hej, to spojenie nejakým spôsobom hľadala, alebo že už Keď bolo zlé, tak... Áno, hej, a to tak proste je, že ten život nás vlastne vovedie k tomu prameňu práve cez tie všetky skúsenosti životné, až vlastne zistíme, že to není o upieraní zraku niekam hore, ani o tom spínaní rúk, ale že je to vlastne o tej vďačnosti a aj nejakej pokore za život. A že sa staneš tým bytím, to znamená, že vlastne prežívaš to je také slovo, že žiješ ten život v tom prúde toho stvoriteľa, jak to ide. Báňa všech svatých. Takže si to krásne vyjadrila. Že ten Boh je vlastne vo všetkom. Je v šume toho listia, vetra, v pohľade blízkych, v očiach zamilovaných. Proste je všade prítomný. Všade. V ňom. V každej jednej emócii, ako v smiechu, tak aj v slze. Áno. Aj v bolesti, v radosti. Celý život je vlastne potisknuté stvorenie do tvojej existencie, do tvojej ako keby tej nádoby, cez ktorú sa prelieva tá Božia vízia, ktorou On kreuje cez teba. A to sa učíme proste, že čím menej odporujeme tomu životu a bojujeme so situáciami, ktoré sa dejú a ktoré život nejak ako prináša, tým viac sa vlievame do toho oceánu Božieho, že sa staneme tou kvapkou v nekonečne obrovskom oceáne stvorenia, kde je možné všetko. A jak sa hovorí, že človek mieni, tak Boh mení a veľká v živote pre seba predstavujeme nejaký dej. Keď sa neudeje, tak sme sklamaní. A mnohokrát, vlastne nie, že mnohokrát, proste jednoducho nevidíme do tej pavučiny, do toho tkania, toho sna stvoriteľa, ktorý sníva o každom jednom z nás, tak nevidíme do toho, čo je pre nás vlastne nachystané. A to je podľa mňa také posolstvo pre tento čas, že sa aktuálne mnohí hľadáme nejaké nové spôsoby fungovania. Veľa z toho, čo bolo, už nefunguje. A to není len v nejakom zmysle práce alebo nejakých techník, ale aj vnútorných nadstavení, presvedčenia tak. Takže sa doslova vyzliekame a ako keby ideme s kožou na trh a jediné, čo bude mať absolútnu hodnotu, je, že ak si to povedala dneska, to druhé slovo, ktoré vystihuje... Kongruencia. Ako? Kongruencia. Kongruencia. Akože, alebo kongruencia, alebo autenticita, už veľa ľuďom šlape na otlaky. Tak je to tak proste, no. Že nechce sa zapáčiť každému, ale už proste fakt začať žiť seba. To veľa ľudí veľmi ťažko bere práve kongruentnosť. A hlavne ľudia, ako teraz nechcem posudzovať ani hovoriť, že ja som kongruentná a ty nie si, ale veľa ľudí, ktorí ešte majú masky a nemajú priznané nejaké svoje vlastné dary a tiene, alebo možno nemajú splnené to, čo by chceli žiť, alebo kde sa vidia. Lebo tu tiež sme sa o tom bavili vlastne, že kde začína manifestácia a kde začína vlastne túžba niečo dosiahnuť a niekým byť, niekde žiť, naučiť sa surfovať, ja neviem, tancovať, spievať. Kde to všade začína? Táto naša túžba a manifestácia dosiahnuť ten cieľ. Čiže veľa ľudí práve, ktorí ešte stále potlačajú tieto svoje vnútorné hlboké impulzy niečo robiť, nejak sa chovať a nejak žiť, veľmi ťažko znáša kongruenciu iných ľudí a potom práve tí ľudia, ktorí idú s kožou na trh, sú veľakrát napadaní svojim okolím a práve to sú ďalšie momenty, kedy naozaj odovzdávam Bohu a naozaj sa snažím neuchovávať, nepotlačam ich, ale snažím sa neuchovávať tie emócie v sebe, hnev, žiaľ, akékoľvek dotknutie, že naozaj to odovzdám a snažím sa to nevracať emocionálne, lebo naozaj myšlienka má neskutočnú silu. No, súhlasím. Proste sme pozývaní žiť. A možno preto to mnohých ako keby vyzulo z rôznych nejakých konceptov,
pretože ten život nás zavolal. Žiť ho tak, ako je a že tá veľká duchovnosť alebo spiritualita sa deje v rodine, v medziľudských vzťahoch a v tom všetkom, čo nám tie príbehy a tie lekcie alebo tak ďalej, ten život, čo proste život prináša. Tak, toľko k dnešnému Našim semienkám, ktoré nám hodrušu a hámrovaniu. Beberička nám ukázala semienka, my sme ich teda zasiali. Áno, buďme takí semienko rozsievači. Pútnici hľadajúci vlastne, čo vlastne hľadáme? Však my vlastne hľadáme celý život len seba. Presne. Všetci hľadáme len seba a všetci sa nejak urputne ženieme za nejakou dokonalou verziou seba sama. Jednoduché, lebo to, čo hľadáš si ty a Boh ťa miluje, to ale neznamená, že není potrebné zušľachťovať ducha. My sme predurčení na to, aby sme sa vyvíjali. Máme to v génoch, máme to proste zakodované. Smrťou tiež nič nekončí, sa znova nadýchneš a ideš proste do druhého kola, len poniekud, keď sme prišli na túto zem, sme tam podčiarkli všetko, dobre, toto si tam dám, to bude pecka, toto bude úplne, že wow, to bude maturita. A potom prídeš na zem a sa tu začne merať čas a zrazu sa všetko vleče a zistíš, že máš vlastne emócie a všetko úplne inak, takže je to pecka to zažiť, no. Tak si držme klobuky, přátelé, a buďme bdelí, vnímajme blízkosť, ľudskosť, nezabúdajme na tú ľudskosť, no to je podľa mňa také niečo, čo si treba stále opomínať, tú ľudskosť, lebo toľko sme chceli byť božskými, až nám bolo málo byť ľudskými a koniec koncov jedno bez druhého nikdy nebude fungovať. Je to iba priepasť ega potom. Dá. Takže tak. No tak majte sa, no. Čaute. Don't hate me, please. There is no way to end in ease. Come on, I am